s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Keď sa začias kráľa Herodesa v judejskom Betléme narodil Ježiš, prišli do Jeruzalema mudrci od východu a pýtali sa, kde je ten novonarodený židovský kráľ? Videli sme ho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť. Keď to počul kráľ Herodes, rozrušil sa celý Jeruzalem s ním. Zvolal všetkých veľkňazov a zákonníkov ľudu a vyzvedal sa od nich, kde sa má narodiť Mesiáš. Oni mu povedali v judejskom Betleheme, lebo tak píše prorok. A ty, Betlehem, v judejskej krajine, nijako nie si najmenší medzi poprednými mestami Judei, lebo z teba vyjde vojvoda, ktorý bude spravovať môj ľud Izrael. Tu si dal Herodes potámky zavolať mudrcov a podrobne sa ich povypytoval, kedy sa im zjavila hviezda. Potom ich poslal do Betlehema a povedal, choďte a dôkladne sa vypýtujte na dieťa. Keď ho nájdete, oznámte mi, aby som sa mu aj ja šiel pokloniť. Oni kráľa vypočuli a odišli. A hľa hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až sa zastavila nad miestom, kde bolo dieťa. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Vošli do domu a uvideli dieťa s Máriou, jeho matkou. Padli na zem a kláňali sa mu. Potom otvorili svoje pokladnice a dali mu dary. Zlato, kadidlo a mirhu. A keď vo sne dostali pokyn, aby sa nevracali k Herodesovi, inou cestou sa vrátili do svojej krajiny. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Milí bratia a sestry, Pánova sláva sa nám zjavila a vždy sa bude zjavovať medzi nami, až kým on sám nepríde. V rytmoch a striedaní času si pripomíname a prežívame tajomstva spásy. Centrom celého liturgického roka je posvätné trojdnie ukrižovaného, pochovaného a vzkrieseného Pána, ktorý vrcholí v nedeľu na Veľkú noc v tomto roku 17. apríla. V každú nedeľu, ktorá je Veľkou nocou týždňa, Svätá cirkev sprítomňuje túto veľkú udalosť spásy, ktorej Kristus premohol hriech a smrť. Z Veľkej noci pramenia všetky posvetné dni. Začiatok pôstneho obdobia, Popolcová streda 2. marca, na nebostúpenie Pána 26. mája, zoslanie Ducha Svätého 5. júna, prvá adventná nedeľa 27. novembra. Aj na sviatky Svätej Božej Matky, apoštolov a svätých i pri spomienke na všetkých zosnulých veriacich cirkev putujúce na zemi ohlasuje veľkú noc svojho Pána. Kristovi, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. Pánovi času a dejin, neprestajná chvála na veky vekov. Amen. Tak to bolo ohlasenie dňa Veľkej noci a pohyblivých sviatkov, ktoré sa deje vždy práve dnešný deň na slávnosť Epifánie, čiže v preklade zjavenia Pána. A slavíme aj naozaj tie tri udalosti, čiže to, čo sa slavilo ako teda ľudovo troch kráľov, potom tiež premenenie vody na víno v Kane Galilejskej a to najpodstatnejšie, čo budeme mať teraz aj túto nedeľu, bude krst Krista Pána. Čomu zjavenie, tak alebo komu, tak zjavenie pohanom. To je to, čo mu hovorí apoštol Pavol, že to tajomstvo, ktoré bolo od vekov skryté, tak sa zjavilo, že pohania sú spoludedičmi, spoludmi a spoluúčastníkmi prisúbenia v Kristovi Ježišovi skrze evanjelium. Čiže pohania. Pohania sú ktorí?
To je to, čo hovorí prorok Izaiáš, že ľud, čo býva vo tmách, čo kráča vo tmách, tak uzrie veľké svetlo. Čiže to sú tí, ktorí nepoznajú Boha, alebo ktorí ešte nemajú skúsenosť s Bohom. Nemajú živú skúsenosť. Čiže možno, že sú náboženskí, možno robia veľa náboženských úkonov, ale v skutočnosti ešte nemajú vlastnú osobnú skúsenosť, že Boh je môj Boh. Že náš Boh, kresťanstvo, je vlastne osobný Boh. Že to nie je len nejaká energia, ktorá hýbe všetkým, nejaká, čo hýbe celým vesmírom, ale o nič sa nezaujíma, akoby nejaké také božstva typu iných náboženstiev, kde není osobný Boh, ale kde Boh sám sa zjavuje, kde sa On sám, On hľadá človeka, On hľadá nás, On, ktorý nás stvoril na svoj obraz a podobu, tak nám chce zjaviť ten svoj plán, aký má s nami, čo všetko pre nás pripravil, že nie je tento svet a to najkrajšie, čo je v ňom, že nielen to je to, čo je pre nás, a že nám pripravil ešte aj iný svet, ktorý naozaj ani oko nevidel, ani ucho nepočulo, čo nám On pripravil. Preto pohania predstavujú naozaj ľudí, ktorí ani nehľadajú Boha, ani Ho nepoznajú, alebo ktorí túžia po takým spôsobom pomoci, po pôžitku, ako predstavovali v Evanjeliu Herodes a celý Jeruzalém s ním. Čiže oni, akoby im stačil ten spôsob náboženstva, ktorý poznali, a nehľadali nič iné. Nehľadali to, čo predstavujú opačne pohania, ktorí prichádzajú z ďaleka, z východu, ktorých predstavujú mudrci, mágovia, doslovne, akoby vyznávači možno aj iných náboženstiev, ale ktorí hľadajú pravdu. Hľadajú Boha. A ktorí ho hľadajú aj v prírode. Ktorí ho hľadajú aj v písmach. A ktorí nakoniec idú inou cestou. To znamená, potom ako stretnú pravdu, ako stretnú a vidia hviezdu, tak sa nesmierne sa radovali. A keď videli dieťa s jeho matkou Máriou, tak padli a kláňali sa. A vrátili sa inou cestou. To znamená, že ich životy sa menili podľa poznania pravdy. Podľa zjavenia, ktoré im Boh dával. Toto je tajomstvo zjavenia Pána. Čiže Boh sa nám zjavuje. Zjavuje sa všetkým ľuďom, ako hovorí apoštol Pavol v liste Rimanom, že Boha mohli poznávať zo stvorených vecí prostredníctvom svetla rozumu, ale Ho nepoznali a neoslavovali ako Boha. Ale ich srdce sa zatemnilo a prepadli potom akoby zvráteným túžbám svojho srdca. A pretože milovali lož viac ako pravdu, ich srdce sa teda zatemnilo a nasledovali potom nesprávne túžby svojho srdca. Naproti tomu, Boh sám je ten, ktorý nás hľadá a ktorý nám chce zjaviť svoju lásku a dobrotu, práve keď nám dáva svojho syna. Čo môžeme urobiť my? Tak my máme ako títo traja mudrci prísť a byť tými, ktorí hľadajú pravdu. Ktorým nestačí naozaj to, že tak už niečo poznám o Bohu, viem o ňom niečo. Viem o Ježišovi Kristovi. Prijímam tie milosti, ktoré mi On dáva, či už cez Jeho slovo, alebo cez sviatosti. Ale že Ho stále hľadám. Že akoby som neustále v pohybe, ako títo traja králi, alebo traja mudrci. Neustále má to vnútorne ženie spoznávať viac a viac, aký je dobrý Boh. A že nakoniec, keď spoznávam tú Jeho dobrotu, tak ma to vedie k kontemplácii a k adorácii. Čiže sa Mu potom klaniam. Potom uznávam to, že Bože, Ty naozaj si jediný Boh. Ty si zvrchovaný Boh. Ty si môj stvoriteľ a Ty si môj vykupiteľ. Ty mi dávaš účasť na svojom živote. Môžem byť dedičom Tvojho kráľovstva. A to je to najkrajšie. Zlato, kadidlo a mirá predstavujú vlastne ten kráľovský, kňazský a prorocký úrad, ktorý dostávame a ktorý nám Boh dáva. Ježiš je ten, ktorý je skutočný kráľ, aj skutočný kňaz, veľkňaz a skutočný prorok, najvyšší prorok. A On nám dáva účasť na tomto svojom živote. Ako to môžeme spraviť? Jednoducho tak, že Ho stále prijímame. Že povieme, áno, Pane, nech sa mi stane podľa Tvojho slova. Amen.